Žiadny nám známy objekt nedokáže takto manévrovať. Nehuž je to čokoľvek. Opustilo to obrazovku o 0.17. Potvrdený padlý anjel. Okamžite spustite akciu Sokol. Povedal by som, že máte 24 hodín, než celú túto oblasť vyčistia. Potom tam už nič nenájdete. Práve ste urobili najväčšiu chybu vo svojom živote, agent Carter. On chce zatvoriť akty X a vás chce dostať z FBI. Akty X. Nechápete, že keď to štvrte ako zviera, neostáva mu nič iné, len sa brániť? V piatok o 21. na Markíza Classic.